No a meral som to v podstate len úplne jednoducho, že tu sa pichla vodováha, som si ju dal do rovinky, zmeral som od vodováhy postup bol 50 cm. To isté som meral vlastne tu, takto na špagatiku. Tu som si dal vodováhu česne ku špagatiku. Dal som si ho do vodováhy, zmeral v stĺpe 52. No a túto šnúrku, čo som spomínal, tak som vlastne robil jednoducho, že dal som si zase vodováhu sem k DT-čku, prisunul nohou, dal takto a bude vo vodováhe. No je to isté na tom druhom konci, takže v podstate dve strany som automaticky zuhlované podľa altanku a ďalšie dve som podľa šnúrky a Pythagorovej vety a premeral dĺžky.